Pracovitý dobrák. Hodím ťa do hydraulického lisu. Dodo Hajdák. Už mi trošku začínaš naháňať strach. Milujúci manžel. Otec. Foter vyhral v lotérii. Ty 10 mega. Aj syn. Má neuveriteľnú novinku. Neuveríš, čo sa stalo? Čo? Posretlo nás obrovské šťastie! Ibaže... Do pôrodu žiadne vzruchy a žiadne veľké emócie, dobre? Nesmie o nej hovoriť. Čo urobil Dodo, že ho sledujeme? Niečo skrýva. Zatiaľ nevieme čo, ale zistíme to. Utajiť 10 miliónov bude tá najväčšia výhra. Usmievajte sa a sledujte novú zábavnú seriálovú lotériu. Už čo skoro? Šťastná rybka od 14. júna na Jojke.